V súvislosti s trestnými konaniami na Slovensku v poslednej dobe zaznieva diskusia ohľadom zmeny inštitútu trestného zákona, ktorou je trest prepadnutia majetku. Zaznieva narratív, že trest prepadnutia majetku postihuje oligarchov, zbohatlíkov a tzv. Biele goliere. Akákoľvek zmena tohto ustanovenia by práve chránila týchto ľudí. Tu je však nutné uviesť, že náš súčasne platný trestný zákon a trest prepadnutia majetku v jeho súčasnej podobe je v rozpore aj s judikatúrou Európskeho súdu pre ľudské práva. Už v roku 2014 bola prijatá smernica Európskeho parlamentu a rady číslo 2014/42/EU, ktorá upravovala podmienky zaisťovania a konfiškácie majetku pochádzajúceho z trestnej činnosti. Táto právna úprava mala byť prijatá do nášho právneho poriadku maximálne do konca roka 2015, čo sa však nestalo. Zo strany istej politickej strany došlo k podaniu na ústavný súd vo vzťahu k možnej protiústavnosti práve inštitútu trestu prepadnutia majetku. V ostatnej dobe sa aj preto rozprudila celospoločenská debata ohľadom inštitútu trestu prepadnutia majetku. Milí priatelia, prípadná zmena trestu prepadnutia majetku nemá mať za účel chrániť oligarchov, zbohatlíkov, biele goliere, ale zosúladiť náš právny systém s judikatúrou Európskeho súdu pre ľudské práva. Možno pre lepšie vysvetlenie niekoľko možno až absurdných príkladov. Za súčasného právneho stavu pre určité vybrané trestné činy je v prípade použitia trestu prepadnutia majetku zhabaný a skonfiškovaný celý majetok odsúdeného. Bez ohľadu na to, či jedno jediné euro z tohto majetku pochádza z páchanej trestnej činnosti. Aby to bolo ešte absurdnejšie, pri súčasnom právnom stave prepadá v prospech štátu aj majetok, ktorý preukázateľne nepochádza z trestnej činnosti a bol nadobudnutý odsúdením dávno pred páchaním trestnej činnosti alebo v dlhej dobe po spáchaní trestnej činnosti. Alebo bol získaný napríklad dedením. Práve uvedené je v rozpore s našou ústavou a judikatúrou Európskeho súdu pre ľudské práva. Opakujem, nikto nechce chrániť majetky oligarchov, zbohatlíkov, zločincov. Je však nutné zosúladiť náš právny poriadok s judikatúrou Európskeho súdu pre ľudské práva, aby nedochádzalo k tomu, že prepadáva majetok, ktorý nepochádza z trestnej činnosti. Okrem iného, paragraf 1 trestného poriadku hovorí, že upravuje postup orgánov činných v trestnom konaní a súdov tak, aby boli trestné činy náležite zistené, páchatelia trestnej činnosti podľa zákona spravodlivo potrestaní a výnosy z trestnej činnosti odňaté. Hovorí sa tu o výnosoch z trestnej činnosti. Čiže nehovorí sa tu o majetku, ktorý preukázateľne nepochádza z trestnej činnosti. Je nutné zmeniť tento inštitút a práve pristúpiť k dôslednému zhabaniu a konfiškácii majetku pochádzajúceho z trestnej činnosti. Teda zámerom navrhovaných zmien nemá byť ochrana kohokoľvek, ale naopak, aby bol postihovaný majetok pochádzajúci z trestnej činnosti, prípadne súvisiaci s páchaním trestnej činnosti. Mrzí ma, že aj téma možnej zmeny trestu prepadnutia majetku podlieha politickej diskusii a vytlkaniu politických bodov, namiesto toho, aby podliehala čisto odbornej debate. Milí priatelia, okrem iného súčasná právna úprava trestu prepadnutia majetku je podľa môjho názoru zneužívaná ako nezákonný nátlak na možnú spoluprácu tzv. Kajúcnikov. V verejnosti sú známe viaceré prípady, kedy mediálne známi kajúcnici si užívajú svoje majetky, ktoré preukázateľne nadobudli páchaním trestnej činnosti. Okrem iného, tak ako vždy rád prezentujem, že čokoľvek tvrdím, viem aj preukázať nejakými listinnými dôkazmi. V ruke držím rozsudok špecializovaného trestného súdu, kedy bol jeden z tzv. Kajúcnikov odsúdený za členstvo v zločineckej skupine, takže v zmysle dnes platného trestného zákona by mu mal prepadnúť celý majetok. Z rozsudku, ktorý držím v ruke, však vyplýva, že trest prepadnutia majetku mu vôbec nebol uložený. Natíska sa teda otázka. Tento trest mu nebol uložený ako odmena za jeho správne udávanie iných ľudí? Aj toto je jeden z dôvodov, prečo je nutné zmeniť inštitút trestu prepadnutia majetku. Ďakujem za pozornosť.